Tak, sú kvetinky. A teraz to, čo vidíš na zemi, to svetlé puntíky okolo ohniska, to sú húbky. Tam je krásna veľká tuja, tam sedí striko zrno, aj Tinuška je tam. A Tinuška sama leží a pri nej je prázdne kresielko. A široko, ďaleko nie je nič. Tam zase je to ohnišťatko s kvetinkami a tu sa ide pekne do chaty. Tak, teraz mi Zdena ukazuje neskôr, lebo som robila blbo. Inka, bež sem, poď sem ku Zdenovi rýchlo. Kde si moja, no poď tu na presne list máš na hlave. Kde si moje klašné, konárik máš, tak, obrtíš chvosty. Pozri sa moja, tak pekne si sadni. Tinka, no čo robkáš? Tak, ideme ku kvietočkom. Dobre, a už Tinka odchádza. Pátra, kde ideš? Tinuša, poď naspäť. Tak, pekne na svoje miestečko a pekne si tam sadni, hodná.